viem, že mám, kým ešte nemám. Môžem sa zmýliť v každej z tých zvláštnych ciest, vystúpiť na každom lákavom nádraží. Vilo, začneme tým, že z Paričkovej ste mali výhľad na autobusovú stanicu. Tu máte výhľad na železničnú stanicu, ale čo je dôležité, aj na Karpaty. Krásne Karpaty. Možno to bude nejaká inšpirácia pre umelcov? Určite. Čo sa týka toho výhľadu, tak on je fantastický, že je taký duálny, je taký yin a yang, že z tej severo-západnej strany sú to vlastne tie Karpaty, čiže taký romantický, malebný karpatský pohľad, a z tej juhovýchodnej je to pohľad na priemyselnú časť, ktorú starí Bratislavčania volajú dynamitka alebo apolka, hej, čiže ten výhľad je dobrý, no. On to tak trošku vlastne aj rámcuje tú polohu a tú stratégiu našu, že prečo sme si vlastne vybrali toto miesto. Tu je Robotiak na 16 kostoloch. Podalo pomocnú ruku aj Nové Mesto? Nové Mesto áno, určite. A určite ja si myslím, že okrem župy a okrem pána Frejša, ktorý sa naozaj osobne angažoval do tohto projektu, za čo mu teda ďakujeme, tak myslím si, že veľká vďaka patrí aj pánovi Kusému. Je to jednak teraz tá škola, ten areál leží na území Nového Mesta, takže my určite budeme dlhodobo spolupracovať s pánom Kusým alebo s Novým Mestom. Máme už nejaký projekt, ktorý spoločne chceme zrealizovať, a taktiež veľa vecí, ktoré budeme riešiť v rámci rekonštrukcie, budú sa týkať práve stavebného úradu, odboru životného prostredia a tak ďalej. Čiže naozaj naša ambícia je mať tam dobré vzťahy a aby tie veci išli samozrejme dobre, ale není to len nejaká taká, není to nejaká politická trafika, alebo ak by som to nazval, ale je to, myslím, že u pána Kuseho je to tiež taká nejaká osobná angažovanosť spraviť niečo pre tých ľudí, keďže ten areál má byť prístupný verejnosti, majú tu byť nejaké spoločenské kultúrne funkcie. Pani poslankyňa, zmluva je slávnostne podpísaná. Dobrá správa aj pre mesto Bratislava. Dobrá správa pre mesto Bratislava, že kreatívne centrum, ktoré vzniklo z dola, tak bude zachované. Dôležité je, úplne najdôležitejšie, že sa komunita zachovala, čiže ľudia, ktorí ho vytvorili v priebehu 7-6 rokov, tak zostali spolu, aspoň tých 80%, ako som počula. A druhá dobrá správa, že majú kde byť. Takže naozaj je to dobrá správa pre Bratislavu. Ja to opakujem už druhýkrát, že podpisom zmluvy sa všetko len začalo. Pán predseda, ďalej tie práce budete koordinovať, budete samozrejme na to dozerať nielen s nadáciou Cvernovka, ale aj spolupráci s pánom starostom Nového Mesta, s pánom Kusím. Tak samozrejme, že to je nielen spolupráci s miestnou samosprávou, ale samozrejme mestskou samosprávou. Ja by som v tomto nerobil nejaké veľké rozdiely. Za prvé, práce samotné musíme skontrolovať, lebo to vyplýva zo zmluvy. Za druhé, vôbec tento život ako v tomto území, my sme si samozrejme sľubovali, že pre hlavné mesto sem prinesieme aj veľmi silný impuls ako taký, že je to tu jedno centrum občianskeho fungovania, a to sa tu skutočne stane, a to teda prerastie rozmery Nového Mesta, hej? A bude to naozaj celomestský alebo takýto možno až nadmestský význam mať, nie že možno bude to až nadmestský význam, a o tom svedčia je to, že len keď sa pozriete, akí ľudia sú tu dnes, tak to je ďaleko dokonca za Bratislavu. My si uvedomujeme, že to je celoslovenský majak, ktorý priťahuje pozornosť, takže tá spolupráca bez pochyby bude, a ja si neviem predstaviť, že by hoci ktorý starosta, ktoré územie niečo podobného prinesiete, by, ja neviem, proste sme si nerozumeli. Samozrejme, že si budeme rozumieť s Novým Mestom bez problémov v sekunde. Keď už sme spomenuli slovo výhľad, ja viem teraz, že je o tom predčasne hovoriť, ale výhľadovo, ako to vidíš? Kedy to bude hotové? November, december. 2016? Samozrejme. Tak naozaj teraz držíme palce a želáme krásne pracovné leto. Tak, monterky, lopaty a furíky. Ďakujem. Ako už bolo povedané, Popoluška svoje roztrhané a špinavé šaty vymení v decembri za krásnu, nádhernú robu. A možno v nej si už zatancuje aj na prvom plese. Miro Mihalík, Televízia Bratislava.